kropirano, aj da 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 da. Oi mamo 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 lela, mi marla lela, kropirano. Oi mamo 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 lela, mi marla lela, kropirano. Kropirano, ay da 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 da. Oi mamo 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 lela, mi marla lela, kropirano. Oi mamo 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 lela, mi marla lela, kropirano. Viva Shava, Atu Katarma, Agila Tumata, Begilava Shukachaita. Atu Katarma, Agila Tumata, Begilava Shukachaita. Viva Shava, Atu Katarma, Agila Tumata, Begilava Shukachaita. Atu Katarma, Agila Tumata, Begilava Shukachaita. Zhromaždili ste sa, aby ste boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodia tieto deti a stanú sa Božími deťmi a členmi Kristovej cirkvi. Vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. A teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Čo si žiadate od Božej cirkvi pre vaše deti? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Tým beríte na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby to zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomí tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť, ochotní v tom pomáhať. Milé deti, Svätá Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene vás poznačujem znakom Krista. Livka. Tu. Nepáčim sa. A vy, rodičia a krstní rodičia, poznačte deti na čelo znakom Krista, nášho Spasiteľa. Rodičia a krstní rodičia, krížik na čelo. Všetko, čo som vám prikázal, a hľadia sa s vami po všetkých až do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za tieto deti, ktoré majú prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za ich rodičov a krstných rodičov, aj za všetkých pokrstných a spoločne volajme, prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto deťom účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udeli milosti znovu zrodenia a začlen ich do Svätej cirkvi. Upevni ich vo viere a urob z nich verných učeníkov a svedkov Tvojho evanjelia. Pomáhaj im svetosti života a vedí do radosti svojho kráľovstva.
Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Zachovaj vo svojej láske aj rodiny týchto detí. Aj nás všetkých obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. A teraz sa obráťme svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, Svätý Jozef, Svätý Peter a Pavol, Svätí patroni našich detí, Svätí anjeli strážcovia, porodujte za nás. Všetci Boží, svätí a sväté. Nás bude nasledovať modlitba exorcizmu. To je to isté, nejako holičná treba nastaviť. Keď nie dozadu, tak aspoň tak dopredu. Lívia, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dobre. Môžete nejako potiaľať hlavičku. Dobre, môžeme sa vrátiť na miesta. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil vás od hriechu, znovu zrodil vás z vody a z Ducha Svätého a začlenil vás medzi svoj ľud. Teraz vás poznačuje Krismov spásy, aby ste boli hodní Krista, kňaza, proroka a kráľa a mali život večný. Amen. Milé deti, stali ste sa novým stvorením a obliekli ste sa v Krista. Toto biele rúcho nech vám je znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáhať slovom i príkladom, aby ste ho priniesli nepoškvrnené do života večného. Amen. Milí rodičia a krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše deti kráčali vždy vo svetle Kristovom ako deti svetla a vytrvali vo viere až do konca. Tak budú môcť ísť so všetkými svätými v ústrety Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, tieto deti sa teraz krstnou znovu zrodili a stali sa Božími deťmi. Keď neskôr príjmu sviatosť birmovania, dostanú plnosť daru Ducha Svätého a budú svedčiť o Kristovi. A keď príjmu sviatosť oltárnu, budú mať účasť na oltárnej obete a spolu v cirkvi budú volať Pána Boha svojim Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme ako ich v ich mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Milí rodičia, teraz obedujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Rodičia, môžete nejako tak spoločne chytiť, aby jeho život bol tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na oslavu. Hotovo zo záverečné požehnanie a hotovo. Pán s vami. Nech žehná matky týchto detí Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenosť Márie Panny dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakujú za dar dieťaťa, nech im dá milosť, aby aj so svojimi deťmi neprestane vzdávali vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná otcov týchto detí Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského i nebeského, a nech im dá milosť, aby spolu so svojimi manželkami boli svojim deťom prvými svedkami viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítomných veriacich Pán Boh Všemohúci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre život večný. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu, a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Poďte